No tak dúfam, že teraz už nabiehate na stream, pretože Facebook sa rozhodol, že sa rozlúči s vami predčasne a som od seba zo slovy, bol sa mi tu reštartovala aplikácia, nechápem z akých príčin. Ja som v podstate ukončil to, čo som chcel povedať, ale ešte som si povedal, že nechám 5 minút priestor na to, ak by ste mali nejaké otázky. Teda ak sú nejaké ešte otázky k tomu, čo som hovoril predtým, tak tomu venujem 5 minút a v podstate sa s vami rozlúčim, pretože ako hovorím, všetko z mojej strany kľúčové bolo povedané. Ale už vidím, že vás tu je 20. Takže opäť sa zopakujem teraz tí, čo ste prišli, ja len reagujem na svoj prechádzajúci stream, sa mi vypol sa mi stream, aplikácia sa reštartovala, ak máte nejaké otázky k tomu, čo som dneska už hovoril, tak len som mal do toho, venujem tomu pár minút a v podstate na dnes sa s vami lúčim. iOS nebudem mať v portfóliu, pretože iOS... tam si to posrali zasa u mňa, jeda, to je proste, to je toho tak veľa, že ten človek, keď si má spomenúť na meno, tak je to strašne ťažké. V iOS je taký jeden klobučník, ako ho môžem takto nazvať, ktorý si Vavice užíval za tie prachy, ktoré vykešoval proste na iOS. To je jedna vec, správanie sa proste ľudí, ktorí pracujú na projekte a ich reprezentácie potom, ako v podstate projekt ide do kytek, alebo respektíve v tom najväčšom rozkvete. A samozrejme ten konsenzus, ktorý postaví na 21 delegátoch, hej. Ja som akože kedysi jeho smart portfóliu, teraz ho tam nemám a nemám ho tam samozrejme z toho dôvodu, že som vo Fiate, ale neriešim vôbec iOS, hej. Pre mňa je atraktívnejší, ďaleko atraktívnejšie pre mňa je Tezos alebo Ethereum Classic, keď sa bavíme vlastne o blockchainoch. Alebo to je vlastne Stellar, presne tak, Stellar, Ethereum Classic alebo Tezos. Skúste sa ma pýtať prosím na kryptomeny, ktorej som sa vyjadroval, pretože budem dostávať otázky prosím na to, čo som niekedy v minulosti hovoril a že či už teraz niečo je na odstrel alebo není na odstrel. Ja som hovoril, že som neodpúšťam, na to viem zareagovať, pretože som mám stále, ten ešte držím, ten som ani nepredal, pretože som je dosť nízko v rámci kapitalizácie. Tam som zachytil proste nejaké šumy, že dejú sa veľké veci so SLM v rámci inštitucionálnych investorov, nie teda v rámci marketu, ale teda pomimo marketu, čiže prakticky sa tam investuje do firmy. Takže SLM by mala byť veľká pecka, ale samozrejme uvidíme, že aká bude realita, takže nechcem hypovať market. Ved, ako hovorím, proste vy, čo nesledujem, čiže dávate mi otázky, respektíve ťažko sa komunikuje tak, že dostanem otázku, samozrejme neviete predtým, že čo poviem dopredu, ale vy, čo som dlho nesledoval a tam v podstate ma sklamalo správanie v oblasti komunikácie, lokovania vlastne nodov, hej. Celkovo, ako ten projekt predtým sa vedel reprezentovať, buď teda nejako vyčkávali na to, že vyhypujú trh, čo vlastne je pre mňa nejaký čarovný signál, hej. Čiže momentálne ved nemám. Keď sa tým zamyslíte, tak je to vlastne jedno, pretože vy vlastne viete špekulovať na niečom inom a už nesnažím sa nejakým spôsobom, ak si to robil v minulosti, že som sa doslova zamiloval do nejakej kryptomeny a slepo som jej dôveroval, aj keď v nejakých negatívnych časoch. Čiže odteraz to je vlastne len o tom, že áno, mám nejaké portfólio, nejakú predstavu, ale nebudem sa bať predať proste, keď bude prúser. Quarkchain, momentálne proste tam bola pumpička z Quarkchainu už nejakých 500 na 1000 sat. Momentálne myslím, že nejakých 650 Quarkchain stále sledujem, môže to byť zaujímavá špekulácia. Čo říkam, hovorím na Neo, tak hovorím Neo, že hoď to do koša, jak sa tomu hovoril na Ripple, throw in the garbage. Ale opäť, Ripple dneska najviac pumpuje do všetkých kryptomien, teda stop 100, takže či sú moje názory podstatné v tomto ohľade, ťažko povedať. Kedy myslíš, že bude Cubic hotový? No, ja myslím, že Cubic bude hotový. Čo znamená hotový? Definovať hotový. Ja myslím, že nejaká produkčná fáza, alebo nejaká akože, že OK, že Cubic tam je, nejakého času funkcionality o rok 2019, koniec 2019. Čiže prakticky kľudne 14 mesiacov, hej.
A 2020 by som povedal možno nejaká taká väčšinová funkcionalita dokončená. BTT čakáme na 4 roky temnoty na ďalšie ATA 2022. Nie. Nemyslím si, že sa stane niečo také, ako že proste taká dlhá doba temná. Osobne nás tam čakajú proste. ETF-ko bude schválené, nebude to tento rok, môj názor, ale určite to nebude tak neskôr, ak by bol 2022. Takisto nás čaká halving Bitcoinu, ktorý vlastne bude 2019 alebo 20. Čo je v podstate v nedohľadne, ak sa na to pozrieme z perspektívy, ako dlho trval bear market. Čiže určite nie 2022. Ďalšie ATH myslím, že bude skôr. Ako 2022. Vet vymeniť za TF-ut. OK, vôbec neviem, čo je. Ako TF-ut som niekde videl. Vôbec netuším, čo to je za projekt. Skôr by som sa pozrel na projekt Seal. Tento len spomeniem tak do vetra, hej. A nebudem hovoriť tomu nič viac, tam už si poviete sami, že čo k tomu. Pretože sám ten projekt nepoznám. Mám tam len nejaké šumy, že o čo ide majú tam proste nejakého marketera z Adidasu. A teda ten projekt úsilne pracuje, nízka kapitalizácia, môže to byť zaujímavá alternatíva na supply chain. Martin, jasne všetko je možné, závisí od Bitcoinu, či pôjdeme ešte a uvidíme. Dobre ľudia, tak koniec otázok, koniec večera a vidíme sa niekedy na budúce, uvidíme kedy, či zajtra alebo o týždeň, možno že o mesiac alebo v budúcom roku. Čaute, pekný večer.